Letná liga FLL je súťaž, ktorú usporiadala Fakulta matematiky, fyziky a informatiky spolu so združením Robotika.sk ako prípravu na súťaž FLL v ročníku 2014 počas jarných mesiacov, keď nebeží samotná súťaž FLL. Princíp je jednoduchý, približne raz týždenne sme zverejnili zadanie jednej úlohy a týmy na krúžkoch mali 3 až 4 týždne na to, aby úlohu vyriešili, poslali nám videonahrávku zo svojho riešenia, program, obrázok robota i týmu a krátky popis, ako riešenie funguje. Naši študenti sa potom na riešenia pozreli, ohodnotili ich a každý týždeň sme vybrali jeden tím, ktorý niečím vynikal. Nemuselo to byť riešenie, ktoré získalo najviac bodov, ale ktoré nás niečím mimoriadne zaujalo. Pozrieme sa v krátkosti na zadania tohto ročníka a potom si pozrieme najlepšie riešenia a na záver všetky riešenia. V prvom kole bolo treba zostrojiť robota, ktorý sa položí na šikmú plochu, ako keby to bol lyžiar, niekde do stredu a jeho úlohou je natočiť sa smerom do kopca, výjsť až na vrch kopca a zjachať až na dol. Nebolo dovolené použiť gyroskopický senzor, akcelerometer alebo kompas, takže robot musí nejakým iným spôsobom zistiť, ktorým smerom je vrch kopca. V druhej úlohe bol hroch poslaný na výstavu do Melbourne. Tam ho vyložili hore nohami a úlohou robota bolo otočiť jeho klietku o 180 stupňov na značke. V treťom kole sa nový občan dostal do prezidentského paláca a preto ho bolo treba nanovo vydláždiť tak, aby boli dlaždice položené čo najpresnejšie. V štvrtom kole sa pred robotom nachádzajú 3 rady kociek. Robot má spočítať kocky v prvom a druhom riadku a z tretieho riadku odstrániť kocky, ktoré sú naviac. Napríklad 4 plus 2 rovná sa 6. Piata úloha bola tvorivá. Týmy mali zostrojiť niečo, čo dokáže hrať hudbu, či už hudobný nástroj, alebo dokáže hrať na hudobnom nástroji. V 6. úlohe sa 2 vozidlá pohybujú za sebou, zadné ide rýchlejšie, musí spomaliť, kým neskončí plná čiara. Cez prerušovanú má predbehnúť pomalšie vozidlo, zaradiť sa naspäť do jazdného pruhu a pokračovať v jazde. V 7. úlohe bolo treba zostrojiť automatický zámok, otvárateľný identifikačnou kartou s čierno-bielým vzorom. Zámok otvára iba jediná karta so správnym kódom a je ho možné preprogramovať na iný kód. V 8. zadaní rotácia sa robot nachádza v strede štvorca s rozmery meter krát meter. Jeho úlohou je poposúvať kocky do susedných rohov tak, aby boli na konci umiestnené čo najpresnejšie. V 9. úlohe stopár sa robot pohybuje po čiernej čiare až na križovatku, na ktorej si má vybrať smer s kratšími prerušovanými čiarami. Tie vedú k obeti. V poslednej úlohe robot prichádza k priepasti, v našej situácii šírky 20 cm a jeho úlohou je dostať sa na druhú stranu a pokračovať ďalej v jazde. Pozrime sa teraz na riešenia, ktoré sme v jednotlivých kolách vybrali ako najlepšie.